Dneska vám idem tam pri super obchode, supermarket obchod. Teda proste predávate tu obchod, predávate potraviny a také. To mňa tu poslala šipočka rovno do marketu. A čo mám dať? Market asi, nie? $100 mám, woohoo! Ja som to už tak kde videl, akože to hrálo ľudí dosť a mňa to zaujímalo, tak som si to pozrel a ja už viem vlastne ako sa to aj hraje, takže GG. Ja som taký na starý počítač si to stiahol, všetko pokupoval, jak malo, hej. Ale problém bol v tom, že vlastne môj počítač tak vždycky, ale akože normálne, vždycky mal nejakých 1500 ping, jak dané. Nikdy nešiel nižšie ako 1500 ping. A proste nešlo to tam. Ja som si to kúpil a proste mi nešlo ani. Som ako robil ako špinák to, keď som dal tu medzera. Dobre, pre vysvetlenie tejto hry proste máte svoj malý obchod. Akože neviem jak, ale akože u nás je to iba v Česku, ale ja by som to bral, že je naša večerka. Naša večerka. A ja už viem, to proste dáva, že tu dám, počkaj, tu dám euro, bodka, dám 30. Podma, euro 30, podma. Si, že keď mi niekto dá odver, tak si niekto prdne. Tu 4 eur. 50, 20. Takže robí biznis, vieš? A teraz proste otvoríš a máš svoju večerku. Sa len postavíš do kamo to akože to nejak rýchlo, ne? No. A proste, tak typka šílená nakúpi $12. Koľko mám vrátiť? Tu vlastne vidíte, že koľko ona zaplatila a tu vlastne, že koľko jej máte vrátiť. Takže ja si dám 20, 10, dám 5 eurovku, 2, 37 a ešte 60 centov, takže tak. Tak, áno. Teraz dám enter. Teda, akože toto. Piu. Dobre. $10 za nákup, to akože... Dobre, ne? Ja som profesionál v tej hre. Však vieš, biznismen. Ty vole. Ten. Neviem, jak sme volali. 30, tak. Dobre. Ten plešatý Michael. Kámo, miesto týpek mi má zaplatiť 5 eur a 50 centov. A potom mi dá 100. Frajer. No nie. Takže mu to je, vieš, prdelka. Tam tu každý platí iba... Nie, to... Ja som jej dal 50 centov. Pani! Ráď! Daj mi 50 centov. Prepáčte, ujo. Už, kamo, už. Choďte preč. Každý tu len platí cashom. No, tak nevadí, no. Tak. Možno, že som si nekúpil celú verziu hry. Lebo aj akože... do prde. Dobra. Nehovorím. Typek tu prišiel, dal si tam klona tam. Prišiel a prišiel zasa.
Frajer. Nie, počkej, že ja už nemám tovar. Ja už nie... Ja som pozeral, že môžem kúpiť nejaký hamburger, že budem robiť. Že hamburger. Dám takú, že budem akože typek, ktorý... akože robím hamburgere, vieš, a také hranolky, vodu. Ja som... No nic. Tu čo robím? To si zväčšujem. Hej, to som už... Toto pozeral. No. To asi nekúpim, čo? Každý si kupoval vždycky cuker, takže ja kúpim cuker lež. Ale kúpim určite aj chleba. To tak všetko. A ešte zajčiska, ale už... To už nemôžem. Škoda. To dobré počuť môj koš. Počkaj, no. Krásny kontakt. Aj môj mikrofón, akože je krásny. No. Len sa ty, Michael. Dobre, počkaj. Ja zabudám, že to hrajem. No nic, ty špiňáku, no nic. Do toho ty ja. Basketball hrám. A nemôžem. Naša tým Michael. Komu Prečkoď, abrakadabra! Vidíš, čarujem. Herik motor. Pomoce, podľa mojej chleba. No. Že nepočuť až tak hlasí to moju myš. Že až nie, až tak. Že počuť je stále, hej, ale akože... Nie až tak. Lebo počkaj, toto teraz je moja nová myš. Počkajte, dám ju tu, kde mám, aj dá. Až tak nie. Keď ju dám blízko k mikrofónu, počkajte, úplne. Príjemná, nie? A teraz počúvaj moju starú, hej. Kámo, však to akože... Keď vidím toto videa takedy, som videla ešte, kedy nachádzam, že o 3 zapneš o 3 ráno PlayStation a však aj ja mám PS-ko a viem. No a presne zapnem ja svoju myš, aj bože. Kamo. Lighting. Pip. Wow, flashbang. Okay. Abrakadabra, flashbang. Pš. Fuck. Kámo, akože, to čo je? To akože, to pozri, tu je len dačo, tu sa ľakom. Proste je len dačo. A tu proste je toto, hej. Jaj, bože, dobrá. Dobré. Ale kamo, fakt toto myš, že iba. Počkaj, môžem ísť spať asi, hej? Ale kedy? Ja nechcem zase otvárať mora. Open! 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 Wow. Jaká čelčka. Čo ona má na rici nálepku? Počkaj, mám vydať. Máš. Potrebujem, ona tam má dačo napísané. Manchester Unit. Presne tak. Myslím svoj tým, že Manchester Unit. Unite. Nie. Počkaj, jak sa píše Manchester United? I don't know. I don't know. Aký je rok, ľudia? 2026. Každý používa kartu.
A to im akože zmizol terminál, alebo čo? To akože čím platia? Centami ešte? Rok 1993, alebo čo? No, a každý išiel spať. Kamo, to je také nepríjemné, že kamo tu nič ticho. Čelkom večer a iba tu, iba že tuk. Ja som si nekúpil hru a nemôžem na toto mŕtve. Ja co tie chlopy? A ženy, dobre? Ale ja spať chcem. Taký počítač by som mi zišiel. Nehovorím, že nie, ale tak. Zišiel by sa. Dobre, počúvaj, nechcem si Kam som sa Nechcem nič hovoriť, ale celú dobu mne to píše, že enter please a ja to skáčem. To odkedy mi som akože minus, ne? Tak pekný písua. Ja idem tak, čakaj. Trajkli, počkaj, ja tak idem za mapu. Počkaj, tak idem. Holohlavý Kevin. Ty kokos, plešinku máš jak... Akože to je čudno, že jak tu môžu auta chodiť. Ujo, dobrý deň, vítajte v Kauflande. No, ja mám možno večerku. Večerka, ja neumí česky? Ty kokos. Ja idem riadne. Patrí tu. Pozri, idem. Jak raketa. Vidíš? Pozri. Ja môžem predávať v Kauflande, potrebuj. Oj, ty to... Je to je? Pozri. Ja som dal 90. Get out. 3, 2, 1. A ďalšia. Ty kokos, ale ty písky máš riadne. Se bodla asi včera, ne? Čela. Joj, včera, hej. Včera se bodla, ne? Do Ríci, hej. Ty, ďalšia. Joj, už do Fracojnic. Jaj. Je to ale na veľké na Kubí zeme. Tá co moja? Hej? 14 eur? 14 euro? Prosím. Čo? A ešte raz? 14, hej? Za 6 euro. Veľký na... Ja im začnem dávať normálne po 1000. Hej, tá podri tu mi píše, že za veľa predávam, ale v reálnosti ja sa toľko málo predávam, že ani Ferko toto nevie. Hej, tá si ho nájde u frase. Ty. Ticho. $3,55. Dobre, no teta nejde tu. Dobre, ja skúsim trošku drahšie, hej, pozor. Drahšie veci, takže znamená, akoby cerálie, ale kúpime olej. Dobre, tak cerálie nekúpime. Kúpime iba oil. Oil do fritéza. Oil do fritéza. Oil do fritéza. Ja môžem teraz kúpiť oil, to potom kolem kúpim. Dobre, no. Plešatý Michael.
Jak nie? A to odkedy stojí telo? Jaj. To ani nikto nekupuje, keď vám povedať popravdu. Tak si všimnite, že to skoro ani nikto nekupuje. To tu sol, či co to je? Čo to je? Graphic Classic. Si cuker, alebo co majú, ne? A normálne, ti vážne poviem, to tú maďarskú mrtku, tak nikto nekupuje. Však ja som ju ešte nekúpil do frása. Však ani cenu som tam nedal, pane bože. Mielka, koľko to stojí? Za 4, nie, že som to mal. 2, 5 za 6. Čakaj. 2, 50. Jaj. No dobre, no. Cetka. Je to... Ujo Milan. Prečo, že by som to otvorila tam Ferrari, to teknú. Skúsim tak vyskočiť, čakaj. Pozri, tady parkourista. Čakaj. A tu co? Tady je takto, či co? No. Jo, ale cetka nakupila. Dovidenia. A čo ju mi nemohol kúpiť? To stojí 5,90. Pardon, 59. 53, dobre. Olej je strašne drahý. V reálnosti neviem, či taký stojí. Reálne? Myslíš, akože tak... Ja tam musím dávať čaj. Nemusím, to je parádna. Tomu musím, debiloj, bo ten čo nezná na tom starovaní fraz. No, jasné. Že mi tam daj aj... Ne, Dyško, ty. Blbec. Ja... Tá už netma. Mario, však to väčšia tma mi ešte nevidel. A ešte ujo ide nakúpiť. To co? Jež, podze, keď zašvičíš slinko. Slinko to... Píska. Tá podze, nie, no, tá paráda uju. Dobre, dobre, môj. Dobre. 5 eur, Pane to matere, čau. Jo, tá vykaro ide sa nakupovať. Pane Bože. No zase, a na maču nejdeš moja. Jaj, tá ty čierna jak čokoládka, dobre tieto. Tá ty na maču nejdeš, bo tá želená. Kelo chceš? Kelo chceš? Ja nerozumiem, to aj v reálnych odpovedoch. Mama mi pracuje v obchode. A typka mala platiť, reálne, typka mala platiť 3 €. A dala tam 100! Co? Takže si typka myslela, že keep the chain. Kam vieš koľko? Tam celú, normálne celú tú prehriadku za penieži, tak to ráta. Kámo, to akože... Asi že mi slova. Kamo, ja som fakt predavač, Tesco. Ísť do rici. Si pána, ja idem bomby, ne, chlopi? A dievčatá. Nie. Dobre, dobre, dobre.
Dobre, ja urobím takú vec, kolem chlopy, ženy, deti. Nevadí. Joj. Videom rýchlo. Taký parkour.